Nitrianski hokejbalisti opäť obhájili titul a po štvrtýkrát po sebe sa stali majstrami Slovenska. V sobotu zvíťazili v Skalici 3-1, keď presne mierili rytieri Kučerka, Kaša a Hrivnák a finálovú sériu vyhrali v najkratšom možnom termíne 3-0. Tak musím pochváliť celé mužstvo hralo veľmi výborne, disciplinovane. Snažili sme sa menej chýb robiť a tie chyby, ktoré spravil súper, tak sme ich využili. Ale musím pochváliť aj súpera, lebo mal nôž na krku, nefauloval až toľko, jak sme si predstavovali, že bude agresívnou hrou na nás pôsobiť. A som len veľmi rád, že sme dosiahli 4. titul pre Nitru. Rytierov však ešte čaká vrcholné klubové podujatie. Teraz sa v prvom rade chceme sústrediť hlavne na ten svetový šampionát, ktorý sa uskutoční v Nitre a tam budeme venovať všetok svoj čas. Nejaká pauzička teraz bude, chalani nech si užijú ten titul, lebo je to právo na ten oddych hlavne pre nich, lebo celú sezónu makali, chodili popri robote, popri zamestnaní, popri svojim rodinám, chodili a poctivo chodili na tie tréningy, čiže ten oddych je určite zaslúžený a zaslúžia si to, lebo ten titul predsa 4 roky po sebe, nie je to nejaké jednoduché, je to dosť náročné a patrí celému mužstvu, realizačnému týmu obrovská poklona.